Milé deti, vítam vás pri sledovaní online parády. Iste viete, že koronavírus stále vyčíňa. Tak sme sa rozhodli, že vám zahráme a zaspievame cez obrazovku. Pripravili sme si pre vás 4 videopríbehy, v ktorých sa dúfame, že niečo aj dozviete, že sa zabavíte a že si s nami aj zaspievate. Tak poďme na to!